Čaute všetci, vítam vás u môjho prvého videa tohto typu. Dnes si ukážeme nejaké tie kamery na mape Ascent a jeden OP setup na A-site. Ako prvé si ukážeme kamery na A-site. Tento skok vám doporučujem sa naučiť, pretože ja mám s tým problém. A few moments later. Ďaká Bohu za strih a môžeme ísť na kamery. Prvú kameru si ukážeme tady. Zamierite približne sem. Točíme a bum. Toto kamerou vidíte celý A-site. A ešte vidíte tento rok, kvôli enemy. Toto si zapamätajte, pretože vám neskôr ukážem OP setup s touto kamerou. Ako ďalšiu kameru si ukážeme túto. Keďže už sem stačí len zamieriť, hodíme. Táto kamera dokáže pokryť A-site. A vidíme kúsek z tých spawnu. Táto kamera sa dá dobre využiť, keď napríklad enemy rotujú na B. Všimnite si úplne napravo, vidíte moju postavu. A ešte táto kamera dokáže vidieť tady pred cukrárňou. Ako vidíte, tak tam stojím. Ďalšiu kameru si ukážeme na ochranu záhrady. Nameríme cca sem, vyskočíme, bum. Toto kamerou vidíme krásne na mid. Aby náhodou prepušovali do záhrady cez mid, tak stále vidíme, kto nás chce obejít. Ďalšia kamera, ktorú vám ukážem, je zase na A. Postavíme sa sem na tento kontajner. Vyskočíme, hodíme ju približne do stredu. Tuto kameru vidíme prístupovú cestu na A. Vidíme kúsek ze sajtu A. Vidíme záhradu a vidíme prístupovú cestu ze záhrady. Myslím, že tady není vidieť, ale môžeme to vyskúšať. Ok, tam nevidíme nikoho, jedine že by vyskočili. Poslednú kameru, ktorú vám ukážem na A, je tady. Staví sa cca niekde sem. Mne sa to moc nedarí, ale... A okej. Okay. To bolo celkem rýchle. Táto kamera dokáže vidieť do záhrady. A dokáže vidieť na A. Dokonca vám kryje aj chrbet z tejto strany, keby vás obejdu cez záhradu. Okay, ďalšia kamera, ktorú vám ukážem, je pred pizzériu. Postavíte sa cca niekde sem. Vidíte. Šup, je na balkóne. Výhoda toho, že keď hrajete na low settings oproti high, je táto. Sledujte, jak to vypadá ten balkón teraz. Mením grafiku. Sledujte, jak je tá kamera o mnoho více zamaskovaná. Toto je prvá kamera, ktorú vám ukážu na B. Pravdepodobne vám ju enemy zničia během sekundy, ale aspoň získate info, že tam niekto je. Idem sem. A potočíte, vidíte do vchodu na B. Tak ďalší kameru na B. Máme túto. Podľa mňa je dosť zaujímavá, pretože je v takej výške, že sa tam enemy ani nebudú dívať. Stavíte sa sem. Hop. Keď sa podívate do kamery, tak vidíte aj trochu do tunelu. A ešte vám kryje celé B. Ja predposlednú kameru vám ukážem túto. Stavíte sa sem na roh napríklad. Skočí. Tuto kameru vidíte celé Bčko. Ja poslednú kameru na Bčku vám ukážem túto. Podľa mňa je to strašne broken kamera. Skočíte si sem. Sledujete tady tieto stromky. Takto. Hodíte to na vrch. Keď sa otočíte s túto kamerou, tak proste vy vidíte za spawn. Nedech zmizne bariéra a niekto tady stojí, vy vidíte, že tam sú. Samozrejme, ešte máte krytý váš spawn. Ok, tak teraz si ukážeme ten OP setup, co som vám slúbil. A mierite asi cca sem. Nevždy sa mi to podarí. Fup, paráda. Hodíte tam vaše kvéčko. Nastavíte si Treviru, samozrejme to chce cvik, ešte ani ja nejsem ten dokonalý, ale mám to sú. Nastavíte si takto Treviru. To znamená, že proste enemy vám ju nemôžu sundať. Je to schované za stenu, proste tým musia prejít, aj keby nechcú. Druhú nastav... To. Hej, mne to nejde. Ok, druhú nastavíme sem.
Konečne neviem, co s ním bylo. Keď teraz sa vrhneme na tú našu kameru. Predáme si hosta, nebudem riskovať, že sa mi zase vysmiejete. Kamera, to je tá úplne prvá, ktorú som vám ukázal. Samozrejme, máte kúpené napríklad výpojo. Príklad. Stojte tady, stojte vždy tady. Najvíc OPS spot, co môže byť. Sledujete si kameru, dobíhajú enemy. To spravíme. Aktivujeme smoke. Tady vidíme enemy nohy. A samozrejme co? Enemy nemôžu vidieť nás. Úplne to isté sa robí s Viper smokem, len vy to urobíte ze Cypherovú cage. Dúfam, že ste sa v tento videu niečo naučili, pobavili ste sa, lebo ja som sa stále nenaučil skákať. Ak sa vám video ľúbilo, zanechte mi like, odbier a napíšte mi do komentu, či by ste chceli podobné videa. Možno trochu profesionálnejšie spravené, ale podobné.